Tak vás vítam pri ďalšom videotutoriáli na Adobe Premiere. Je to taký špeciálny diel. Je to o otázkach a odpovediach. Sú to otázky, ktoré si mi buď napísali, alebo s ktorým som sa stretol, tak pokúsim sa vám odpovedať čo najlepšie, ako budem vedieť. No tak poďme na to. Hneď prvá otázka tu bola, že na disku C mám už málo miesta, mám tam premiéru a všetky tie autosave mi to iba zahlcuje, že či sa to dá poslať na nejaký iný disk. Áno, dá sa. Takže keď pôjdete do Edit, Preferences, tak v položke autosave, áno, si môžete nastaviť vlastne lokalizáciu, že kde chcete, takže odporúčam na nejakom inom disku si vytvoriť jednu položku, ono vám to tam pekne bude ukladať. Čiže to je prvá vec, čiže autosave, druhá táto media cech, áno, a zase lokalizácia cez položku browse si nájdete. No hneď tu máme ďalšiu otázku, že či sa dá na Premiére navoliť jazyk čeština, slovenčina. Nie, bohužiaľ tieto jazyky nie sú a zmenu vlastne v tejto položke transcription máte, áno, zmena jazykové mutácie, ale bohužiaľ češtinu ani slovenčinu nemáme. Dobre, poďme na ďalšiu otázku. Máme tu časozber. Nafotil som si vlastne viacej fotiek, keď to naimportujem na časovú os, je tých fotiek veľa, musím upravovať každú jednu. No, odpoveď nie, ja som si to tiež tu napripravil, čiže mám tu taký časozber. No, označíme Ctrl A všetky a máme zase viac možností, čiže prvá z tých možností je, že tie fotky si dáme na našu časovú os. No a v podstate upravíme len prvú fotku, áno, čiže označíme prvú fotku. Trošku vám to zväčším, aby ste to lepšie videli. Teraz nepotrebujeme. No tak môžeme ju, dajme tomu, že trošku ju zväčším, upravím pozíciu. Áno, čiže chcem, aby vlastne všetko na tej časovej osi bolo tak, ako je na tejto prvej fotke. Takže zase vyvoláme ponuku myškou, pravým tlačítkom, tak nadáme, že copy. No a potom si označíme všetky ostatné, ktoré tu máme. Zase vyvoláme tú ponuku a dáme past attributes, áno, že vložiť atribúty. No a začiarkneme vlastne tento motion, lebo tam sme upravovali, áno. No, čiže teraz máme tie všetky fotky upravené, no a samozrejme na časozber potrebujeme tých fotiek viacej, tak teraz ich iba označíme, vyvoláme nest, tým ich vlastne spojíme do sekvencie a túto sekvenciu buď speed duration, áno, speed duration, upravíme vlastne čas, aký chceme, alebo jednoducho týmto toolom stretch tool znížime vlastne rýchlosť. Rátajte, že v tej našej PAL norme je 25 snímkov za sekundu. Takže keď chcete, aby ten časozber bol taký dosť plynulý, potrebujete tých fotiek dosť veľa, aby vám to pekne išlo. Dobre, čiže tu je prvá metóda. Druhá metóda máme, že keď máme takto označený časozber, tak klikneme na túto ikonku Automatic to Sequence. No a keď to dáme, tak sa nás vlastne spýta, že či chceme vytvoriť nejakú sekvenciu. Tu nám môžete mať začiarknuté, že tam chcete nejaké defaultné prechody, alebo video prechody, alebo audio prechody, ale to nechceme, lebo na časozbere nebudeme to robiť. No a tu nás si ešte môžete vybrať, či to chcete podľa frameu alebo podľa sekúnd. No a keď podľa sekúnd, hej, tak tam niečo vlastne nastavíme 0,5, i keď to bude stále veľa. No a zase vám ich pekne hodí na tú časovú os, hej, a zase tak ako sme robili v prvom postupe, si môžete opraviť tú prvú, potom ich spojiť, no zase položkou nest,
Nest, tým urobíme sekvenciu. No a zase vlastne nastavíme tú rýchlosť, aby to bolo podľa vašich predstav. No, dobre, čiže to by sme mali k časozberu. Môžeme ísť ďalej. No, ďalšia taká zaujímavá téma, že maskovanie tváre alebo ešpezetky, ako sa to robí. Dobre, takže ideme na to. Ja som si tu pripravil taký malý trailer, hej, aby sme si to mohli ukázať. Dobre, čiže použiť existujúci setting. Dobre, z tohto. Dobre, trošku si to zväčším, aby ste to lepšie videli. Dobre, a tuto sa nám táto ovca bude hýbať. Dobre, čiže nám stačí iba takýto kúsok, hej, aby to bola ukážka. No, dobre. No a teraz ako na to. Takže buď teda ideme rozmazať to, alebo ideme tam dať nejaký mozaiku, hej, takže ja vyberiem si efekt toho rozmazania. No, čiže typujeme do video efektov a tu nám máme blur a sharpen, hej, čiže tento Gaussian blur. No. Čiže prvé, čo sa nám stalo, v podstate nič, hej, lebo blurriness ako rozmazanie máme 0%, čiže tu si nastavíme vlastne, ako to chceme rozmazať. Samozrejme nám rozmazuje celé video. No a tu nám máme tieto maskovacie nástroje, čiže buď si tu môžeme dať nejakú elipsu, alebo štvorec, alebo priamo týmto perom si môžeme vytvoriť, čo chceme. Tak ja vám zatiaľ dám na takúto elipsu. Hej, posunieme si ju, zmenšíme ju vlastne len na tú tvár, ako budeme potrebovať. Hej. No a teraz pôjdeme na začiatok toho videa, hej, tak tu dáme. No a teraz tu nám máme tieto nástroje, kde vlastne nám ono naanimuje tie sekvencie, hej, čiže stlačíme a tak urobí sa nejaký proces, hej, a vidíte sami, že vlastne premiéra nám sa držala toho bodu, hej, a vlastne nám to takto naanimovala. No a teraz tu nám máme tieto jednotlivé framey, hej, takže pôjdeme postupne po tom frame, áno, čiže tu nám to sedí, tu na to potrebujeme už takto trošku posunúť, hej, alebo aj takto zväčšiť. No, ďalší framing, zase trošku, hej, upraviť to. Ďalší framing. No a takýmto vlastne spôsobom si to upravíme, tak aby ste s tým vlastne boli spokojní. Tá maska sa nám bude potom pekne takto hýbať, ako si to pripravíme. No, tak aby ste mali predstavu, áno, a potom sa nám tá maska pekne, tak ako ju robíte, tak nám ide. Hej. Samozrejme, keby ste chceli, tak tuto máte toto pierko, hej, a viete si tam pridať ešte nejaké body, hej, a viete si tú masku potom, hej, nastaviť tak ako chcete. No, čiže to máme k maskovaniu. Dobre, môžeme ísť ďalej k maskovaniu. No, ďalšia otázka, že mám nafotenú panorámu, keď to vložím na časovú os, tak mi to rovno urobí 3 sekundy, to mám, že či má vlastne zväčšiť upravovaním času. No, takže čo sa týka fotiek, určite nie čas, lebo fotka ako taká je statický obrázok, hej, čiže tu nemôžete nastaviť, že chcete, hej, ono štandardne podľa nastavení vám to tu nahodí, v mojom prípade 5 sekúnd. Keď chcete tú fotku zväčšiť alebo zmenšiť na tej časovej osi, tak jednoducho týmto prvým selection toolom, áno, ju zmenšíte, alebo ju môžete naťahovať ako potrebujete, hej, keby ste chceli robiť titulky. No a potom tam bola ešte nejaká podotázka, že naanimovať, keďže je to panoráma a je podlhová stáno, tak tam môžeš samozrejme upraviť, hej, že si ju zmenšíte na tú, aby to bolo na ten trebárs Full HD. No a potom už len tým časovaním, áno, že si dáte skill, aby ostal, a pozíciu, hej, čiže pozíciu vlastne upravíme na prvých, upravíme na tých posledných, hej. No a takto dokážeme vlastne tú
tú panorámu ukázať celú. No a ešte som tu mal jednu podotázku, že keď ti dáme tieto body časové, že či sa dá urobiť nejaký plynulejšie, aby tam nebol nejaký sek. Áno, aj to sa dá. Takže označíme tento bod a keď vyvoláme túto ponuku, tak easy it a on vám vlastne skočí a ten prechod je tam potom taký jemnejší, taký plynulejší. Dobre, čiže to by sme mali ďalšiu otázku. No, tu nám máme také zaujímavé, že či sa dajú do Premiéry doinštalovať nejaké nové prechodové efekty. Áno, dajú sa. Sú spoločnosti, ktoré sa tým zaoberajú. Ja tu mám napríklad od New Blue alebo tento RG Universe, čiže treba si pohľadať, hej, Adobe Premiere Transition a oni to potom robia tak, že tam je normálna inštalačka alebo cez skripty a dostanete ju pekne sem. Áno. Dobre, ďalšia otázka. Mám tu multistrih, ale nechcem to robiť tým multistrihom, ale klasický, že ako zosynchronizovať čo najjednoduchšie tie stopy. Áno, samozrejme dá sa to, takže ja tu mám nejaký multistrih, som si pripravil pre vás. Áno, tu mám multistrih. Dobre, čiže ak nechcete postupovať tak, ako sme si to robili v predchádzajúcom tutoriáli, no tak proste dáte si to na časovú os, áno, jeden, druhý. No a teraz, aby ste to nemuseli nejako pracne, hej, sa to si trošku zväčšíme, aby ste na to lepšie videli. Hej, aby ste to nemuseli tak nejako pracne sa triafať do toho, hej, takže robí sa to jednoducho. To označíte, zase pravou myškou vyvoláte ponuku a je tu na položka synchronize, áno, synchronizovať. No a teraz zase vyberete, že či chcete podľa zvukovej stopy alebo obrazu, hej, čiže tu nám ideme podľa zvukovej stopy, lebo som si urobil klapku na začiatku, áno. No, program nám to zanalizuje a pekne nám ich upraví tak, ako potrebujeme. No a potom už len také pracné, áno, že prestriehnúť si, ja neviem, prvú položku, druhú, no, a toto vymazať. Hej, a čiže nám to bere z prvej položky, z druhej položky, no. Takže ak volíte tento spôsob, OK, dobre, čiže synchronizáciu sme si povedali. No potom taká otázka, že ohľadom zvuku, že keď chcem, že či Premiéra dokáže teda oddeliť zvuk, o hovorené slovo alebo spev od pesničky, alebo že či treba použiť nejaký iný nástroj. No bohužiaľ, to vám neurobí asi žiaden nástroj, lebo ak je to jedna zvuková stopa, kde sú hudobné nástroje a zvuk, takže to neoddelíte. Takže potom odporúčam pozrieť, ak chcete čisto len nahrávku bez spevu, nejaké karaoke verziu, hej, inak možnosť tam teda není. Dobre, takže poďme na ďalšiu otázku. Mám natočené video, kde mám nejaké rušivé prvky, či sa to dá v Premiére vymaskovať. No, je to zaujímavá otázka, takže v Premiére ako také je to ťažko vymaskovať, ak sú to nie nejaké tie ešpezetky, čo chcete rozmazať, ale je tu možnosť, že keby ste mali, ja neviem, niekto by mal také logo, ktoré chcete vymazať, tak pri exporte, keď budete exportovať video, áno, tak pri exporte formát zvoliť na Targa, áno, Targa. Keď dáte vyexportovať video ako Targa, tak vám to video vyexportuje podľa jednotlivých snímkov, čiže obrázky, a tam treba vo Photoshope vyretušovať to logo a potom dať to nazad na časovú os a budete to mať. Áno, čiže určite náročný spôsob, lebo keď si zoberete, že tých snímkov je 25 za sekundu, tak také 3-minútové video, no tebuch. Takže 3x60x25, tak sa môžete, tak sa asi riadne zabavíte. No. Dobre, takže máme tu ešte ďalšiu otázku.
Sekundičku, takto. No dobre, máme tu ďalšiu otázku, čo sa týka textu. Že či Premiéra dokáže robiť len jednoduché texty, alebo teda aj zložitejšie, či ich robiť cez After Effects, alebo že konkrétny príklad, že chce text, v ktorom treba bude v tom texte pôjde video, alebo že či ten text sa dokáže zrkadliť. Áno, takže Premiéra samozrejme jednoduché texty zvláda úplne bez problémov a z týchto dvoch príkladov to tiež dokáže Premiéra. Už samozrejme, keby ste chceli urobiť nejaký, že text je piesok, ktorý sa rozpadne, tak na to už potrebujete ten After Effects, kde sa to dá spraviť. No dobre, tak poďme si ukázať ako na to. Takže dáme si tu nejaké naše video, použiť existujúci setting, tu máme, teraz si tam urobíme nejaký jednoduchý text, čiže pôjdeme do tohto textového nástroja, klikneme na našu plochu a dáme si ten text. Dobre, takže textovú vrstvu máme vytvorenú, môžeme si ju trošku ešte zväčšiť aj na tento náš efekt, ako potrebujeme. Takže trošku to takto zväčšíme, dobre, aby ste to lepšie videli. Aj toto vám takto upravím, momentík, takto. Dobre, aby ste to lepšie videli. No, a teraz chceme vlastne, aby všetko bolo čierne, iba v tom texte išlo naše video. Takže ako na to? No, takže pôjdeme do videoefektov. Tu nám máme videoefekty, otvoríme, nájdeme K-Link, čo je kľúčovanie. A v tomto máme takýto efekt, že Track Made K. Tento efekt vlastne naimportujeme na naše video. Ano, nie na text, ale na naše video. No, takto trošku si ten text dáme, aby nám to bolo rovnaké. Dobre, čiže vybereme vlastne to video a tento náš efekt vlastne sa nás pýta, že to kľúčovanie kde chceme, čiže my ho chceme dať na naše video číslo 2. Vlastne udávame mu, že chceme vykľúčovať z vrstvy 2, čiže ten text na naše video, áno. A tým pádom už vlastne urobíme takýto efekt, čo dokáže Premiéra. No keby ste sa s tým chceli ešte pohrať, tak vidíte takto, môžete si to zväčšiť, nakľúčujeme to. Áno, aj pozíciu nejakú takúto dáme. No, čiže v tejto pozícii to bude takto otvorené, v tejto ďalšej pozícii to už potom pôjde, že sa nám to vlastne vráti aj ešte trošku menšie. Tak, áno. No, to si posunieme tak ako potrebujeme, toto je OK. Dobre. No a potom vlastne ten efekt vyzerá takto. No, dobre. Môžem ešte posunúť, aby sa nám to stihlo tam dostať, takže ten efekt vyzerá potom takto. Dobre, no a ešte skúsime ten odráz, tak to urobím na čiernom pozadí, aby sa vám to lepšie ukázal, čiže dáme tam zase ten text. Dobre, čiže máme tu text. Trošku môžem roztiahnuť. No a teraz na tento efekt potrebujeme nájsť vlastne efekt zrkadlenie, čiže takto si ho vyhľadáme. Mirror, áno, zrkadlenie. No a keď dáme tento efekt na túto našu textovú vrstvu, takže momentálne sa nám nestalo nič, čiže musíme mu aj zadať, že chceme to zrkadlenie 90 stupňové, teda aby sme ho otočili 90 stupňové. No a potom už vidíte ten text vlastne máme tu na hej. A samozrejme, keď sú tu na tieto hodinky, tak to vieme naanimovať, aby nám to z toho textu vyšlo, hej, že sa nám zmizne a
pekne nám to z toho textu sa spraví, hej. No keby ste tam ešte chceli nejaký efektík, tak tu na vlastne to zrkadlenie môžete použiť tento nástroj, hej. A zase si ho zväčšiť ako potrebujete, no a vlastne vám bude vám robiť to zrkadlenie iba v tej maske, hej. Môžete tu na ešte dať takéto rozmazanie tej masky. No a potom ten efekt vlastne bude tak vyzerať, že vyjde a zmizne. No dobre, takže to máme, čo sa týka textu. To si vymažeme. Ďalšia otázka tu je zvýšenie bitrateovej rýchlosti. Áno, že máme video a dajme tomu je moc malé alebo je veľké, hej, potrebujeme ho dostať na nejaké sociálne siete a je veľké, takže ako zmenšiť ten bitrate, hej, to je vlastne koľko tých dát prejde za sekundu, takže to je už o exporte, no, čiže ideme file, ideme export media, no teraz tu si vlastne nastavíme to naše, hej, video, my máme H264, to sú tie videá. No a teraz, keď pôjdeme nižšie, hej, do týchto nastavení, tak tu nám máme, že bitrate setting, hej, tuto máme jeden pas, čiže s ním vieme vlastne tomu videu pridať. Môžeme to prepnúť, že chceme dva pasy, hej, a tu nám vlastne nastavíme, že maximum bitrateu a koľko chceme, aby to video, hej, len rátajte s tým, že čím viacej tohto bitrateu dáte, tak to video môže byť, aj keď je krátke, môže mať obrovské veľa vlastne dát. No, takže takto postupujeme. No, sme na konci nášho tutoriálu. Ak ešte máte na mňa nejaké otázky, kľudne mi napíšte, pokúsim sa vám s tým pomôcť. Dúfam, že vám tie videá pomohli, ďakujem, že ste si ich pozreli. Ak sa vám môj kanál páči, tak môžete odoberať, lebo pripravujem ešte ďalšie videá, možno aj na iné programy. No tak sa vidíme pri ďalších videách a držím palce, nech vaša kreativita stále rastie a budete stále spokojnejší so svojou prácou.